Trnava je pre mnohé mestá na Slovensku inšpiráciou a aj dnes privítame kolegov z mestskej časti Bratislava Staré mesto. My ako zástupcovia mestskej časti Bratislava Staré mesto už dlhšie obdobie evidujeme, ako pekne je Trnava prekrytá. Prišli sme sem preto, lebo sa chceme inšpirovať. Myslím si, že to, čo sme videli aj včera, ale aj dnes, je naozaj unikátne a je to naozaj hodné nasledovania. A tak sme sa rozhodli, že v podstate po roku vo funkcii prídeme sem inšpirovať sa tým, ako byť inšpiratívnym. A práve vďaka zdieľaniu skúseností a spolupráci môžu ísť naše mestá rýchlejšie dopredu.